Zdravím vás. Jeden kamarát ma pekne popýtal, že má štvorkolku a chcel by tam strašne vytlačiť logo. A vec je taká, že to logo sa nedá v podstate nikde stiahnuť. Mali sme na nejakú fotku z Google, no tak som si to logo tomu kamarátovi musel nakresliť. A aktuálne namodeloval som si ho a tlačím ho. Takže takto to vypadá dneska u mňa doma. Tlačím kamošovi logo. No a bude to mať vlastne na jeho štvorkolke, na ktorej sa rád vozí. Čiže dneska sa dá všetko v podstate, aj keď už niečo sa vôbec nedá kúpiť a zohnať niekde z nejakého bazošu alebo niečo, tak vieme to šikovne takýmto štýlom spraviť na 3D tlačiarni. A v podstate budem sa venovať budúci rok aj videjkám ohľadom 3D tlače. Čiže ak dáte na môj kanál odber, like a dáte sem tam nejaký komentárik pod toto video, tak budem interagovať s vami a určite vám možno poradím, že akú 3D tlačiareň kúpiť jedno s druhým. Takže nech sa páči, píšte a určite dajte odber na môj kanál. Majte sa pekne.